Finalista číslo 2, veľká bojovnička. Moruša, ktorá bola vysadená zrejme v 19. storočí Palfiovcami, sa počas svojho života vyvrátila, ale napriek tomuto zraneniu zabojovala o miesto pod slnkom. V roku 1950 prešiel Majer pod miestne JRD a Moruša upadla do zabudnutia. Po spätnom odkúpení kúrie do rúk mesta sa miestni obyvatelia spojili a vytvorili v tomto objekte krásne komunitné miesto, ktoré slúži na pravidelné stretnutia priateľov, ktorí neustále skrášľujú a zveľaďujú tento areál. Tak objavili aj majestátnu, životom bičovanú Morušu. Strom si zaslúži obdiv kvôli jeho životnej energii, výdrži a odhodlaní prežiť za každú cenu. Napriek vyvráteniu si Moruša našla svoj smer života, postavila sa na nohy a vydržala rásť do svojich súčasných rozmerov. Oporu má vo vedľajšej budove, ktorou sa doslova podopiera, dokonca zbúrala múr objektu, aby mohla rásť do krásy a darí sa jej to. Dnes je najhodnotnejším stromom v meste Pezinok.